Ako mi sa tento štýl absolútne vôbec nepáči. A čo sa ti na to nepáči? Tam nebolo, že sol na zlato, ale zlato na zlato, to bolo úplne, že zle. Cítil som sa ako olašacký princ. Ma zladila tie chute tak v tom jedle, že všetko, čo mi aj nechutí, mi fakt chutilo. Pozri sa. To som to povedal. Aha. Kavie, vidíš? Mne sa tam to zelené páči proste. Tu na, ako keby som hľadala chuť. Takže chýba je chuť? Veď to chutí výborne. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.